Myslím, že posledné roky Slovensko začalo separovať, ale ja som sa kdesi dočítala, že je to iba 11% z celého komunálneho odpadu. Je to iba taký malý krôčik? O separovaní sa veľa rozprávame, veľa sa ide s rôznymi výučbovými programmi do škôl, veľa sa rozpráva na verejnosti, máme rôzne plagátiky, máme krásne farebné koše, máme ich aj blízko pri bytovkách, pri panelákoch a separuje nás 11% ľudí, respektíve 11% odpadu. A to je také číslo, že sme na chvoste v Európskej únii. A teraz do roku 2020 by to malo byť 50%, je veľmi na zváženie, teda či to zvládneme, keď doteraz sme to dali na 11. Pre mňa taká skromná odpoveď je, že asi nie, ale práve toto je možno nájdenie v tom zlom, niečo dobré. A tak sme sa rozhodli, že tak prečo separovať, keď aj o separácii sa hovorí, že je to taký aspirín na kocovinu, že to vlastne ten problém nerieši, to je také, že pol riešenie. Aj tak neovplyvníme to, čo sa stalo včera. A teda poďme netvoriť odpad a potom nemusíme riešiť to, že či separujeme, ako dobre separujeme a či máme 4 rôznofarebné nádoby alebo 5 a podobne. No, ale čo sa týka toho separovania, tak ja poznám takých ľudí, ktorí neveria tomu, že odpad bude potom spracovaný na ďalšie použitie. Veríme, neveríme? No, táto fauna vznikla, pretože jedna teta povedala, ktorá sedela na balkóne, že príde jedno smetiarské auto a všetko aj tak zosypu do jedného. Ono v podstate teta mala pravdu, pretože ak je v tom vytriedenom odpade, trebárs napríklad v plastoch, je viac ako 50% nie plastov, ale iného odpadu, tak vlastne smetiari majú za povinnosť to teda dávať do zmesového, lebo ono sa to potom aj tak musí veľmi prázdne dotriediovať, čiže... Mm-hmm. Áno. Je to ale potom nie o tom, že oni robia chybu, ale my robíme chybu, pretože zle triedíme. No a keď si predstavím, koľkokrát použijem jednu plastovú fľašu, lebo si myslím, že chcem ušetriť trošku matičku zem, robím Fuj. Zle. Mm-hmm. Asi, hej. Myslím, že hej, Laura, ty si to od štatistik a čísel. Nie, treba si uvedomiť, že ten plast má tiež nejakú životnosť, hej. Čiže tam sú nejaké veci, ktoré sa uvoľňujú do tej vody, čiže by si... nie je to zdravé. Kúp si nejakú Nalgen fľašu, kúpim ti, kedy máš narodky. Dnes fľašu máš, ti kúpim teraz. Ďakujem, dobre. Tak, ako dar. A naučím ťa. Nepoznala si ma, tak musím ťa. Ale prísť môžeš, keď budeš mať dar, tak môžeš. Dobre, takže Miška môže kúpiť potom sklenenú fľašu, ktorá je na celý život. Nech ti ju pošle a budeš teda na ňu spomínať, pretože práve sklenené fľaše, ktoré sa vyrábajú na celý život, že keď sa ti aj rozbije, tak vlastne pošleš bloček, sfotíš si to, ako sa ti rozbila a pošlu ti novú. A toto je celkom taký koncept, že áno, že je to výborné. Ale to prepáčte, aj v Kauflande? Nie sú to úplne také fľaše, ktoré predávajú v Kauflande, potom si môžeme povedať aj, kde sa takéto fľaše dajú kúpiť. No u nás sa to budú znieť. U nás sa určite budú dať kúpiť, a inak ich vyrábajú Češi a sme z toho veľmi, veľmi šťastní, že niečo také funguje. No dobre. A v globále najväčším problémom sú teda plasty. Áno, aj, ale je to vlastne mesovýroba, ak dobre hovorím, a práve tá fast fashion, ktorú som spomínala. Teraz ma všetky ženy ukameňujú, keď hovorím z toho aj korupu na mňa. To všetko je, ale v podstate prečo to je, lebo my to tak chceme. Lebo každý jeden z nás je spotrebiteľ, ktorý každý deň nakupuje niečo. A pokiaľ ja si to niečo nekúpim, tak tú firmu danú nepodporujem. Ak si to kúpim, tak si to musím kupovať s tým, že viem, že to raz bude odpadom a teda musím to vedieť nejako vytriediť alebo budem s tým nejak musieť inak naložiť. Čiže myslím, že toto sú tie problémy, ktoré Miška vymenovala, ale ide o to, že koľko toho je, koľko my toho potrebujeme, koľko toho spotrebujeme. Tam by bola tá otázka tej dobrovoľnej skromnosti. Takže si nemám, a to teraz veľmi nadľahčene, nič kupovať, nemám nič nosiť, ale mala by som, nie veľa, ale mala by som. A teda, čo s bioodpadom? No, na to som expert, lebo som si zabila svoje dažďovky tento týždeň. Svoje dažďovky? Hej. Odo mňa, moje dažďovky. Totiž to existuje, tak neviem, či ste o tom počul niekedy, že kalifornské dažďovky to sú. Tie vám jedia vlastne nejaký ten váš bioodpad z kuchyne. No a ja som im dala medvedí cesnak. Asi ich zabila.
No, ako aby som bola úprimná, strašne sa bojím otvoriť tú krabicu, lebo sobotu sa nehýbali a som si povedala, že kým sa nepôjdem, tak sa do toho proste nepoznal, lebo by to strašne pokazilo deň. Ale ja predpokladám, že proste som ich odrovnala. A najmäšie, že chcem psa a frajer mi hovorí, že proste psa mať nebudeš, ty sa o dažďovky nevieš postarať. Takže to dopadlo smutne, ale sú ako ľudia ako Laura, ktorí ako im to ide v pohode, hej. Čiže ono, zero je znie pri každého. Ja sa to, aj Miška sa to naučí raz. Veľmi sa snažím, nevyšlo to na prvýkrát, aj tomu, že ako to vyjde na druhýkrát. No dobre, a teda tie dažďovky. Idem robiť zemiakový šalát, tak im tam prihodím Nie, to... No, ako zase zemiaky sú taká sporná vec, lebo obsahujú veľa škrobu. Čiže to je také, že pri všetkom musíš rozmýšľať, hej, že ono, nie je to úplne také jednoduché, hej, že kompostovať. To chce veľa odhodlania a skúšania. A ešte v bytovke. Dokonca v bytovke, áno. Ako úplne ideálne je mať, hej, že máš na to záhradu a všetko to hľadíš do komposteru, ale keď nemáte záhradu, že bývate v byte ako my, tak dá sa kúpiť taký vermikomposter, ktorý je taký, že esteticky pekný, hej, akože na očko dobre, že si kúpiš, lebo pekná vec. Alebo potom Laura robí také workshopy o kompostovaní, kde to vlastne mám v takých plastových vedierkách. No tak som to teda skúsila a nevyšlo. Áno, lebo keď na workshope povieš, že dažďovky nemôžu šupky od cesnaku a Miška im tam pomelie medvedí cesnak, čo je veľký rozdiel, tak áno, potom to nefunguje. A kedy by ste začali premýšľať o tom, že chcete nejako prispieť k separovaniu alebo takto všeobecnosti k znižovaniu odpadu? No a keď sa priznám, tak bolo to asi vtedy, keď som odlektorovala už neviem ktorú hodinu na školách a stále som dokola rozprávala, čo kam patrí a čo kam nepatrí. A už to bolo také, že omieľame to stále dokola a stále aj tak sa to nedieje tak, ako má, tak už som si povedala, že tak toto nie je funkčné, že poďme to robiť inak. No a druhá vec je, že nebola som schopná svojej domácnosti zaviesť nejaký šikovný separovaný zber odpadu. Bývaš so svojím chlapom? So svojím manželom a máme malý dvojizbový byt a stále tam boli nejaké nádobky, nejaké kýbliky a raz to bolo za takou skrinkou, potom za takou skrinkou, potom to bolo v neviem čom. A už to bolo také, že už fakt to bolo zle, tak sme to urobili tak, že teda sme premýšľali, čo s tým odpadom, ako ho netvoriť. A momentálne je to tak, že keď sa môžem teda pochváliť, tak mesačne vyniesieme 1,5 kg separovaného odpadu. A toho zmesového máme toľko, že idem s košom raz za 3 mesiace. Čo je ako celkom pre mňa podobné.